Takže zdravíčko, dáme právě, já vítám u ďalšího videa, silou srdce vás vítám, u ďalšího videa, hej. Dneska sa ideme pozrieť, čo sme pokročili, kde sme, s čom sme pokročili na svetových, neviem prečo mi toto takto ukazuje, ale dobre. Mám B-Circle, mám 941, merch mám 336 tisíc, najhorší v tabulke má skoro 4 milióny, bez automergu som dal 10 tisíc. Koľko som tu nahral? No nahral som tu jeden deň i 14 hodín, neviem koľko Samuel nahral. Nič som tu zatiaľ nedonatol, ale keby som tu donatol, tak verím, že som... Keby som bol youtuber pravý, aby som niečo donatol, tak tu donatol, tak budem asi 10 v tabulke. Teraz v Circle. Circle chcem pochváliť mojho kamoša. Sama už je 222. najlepší v tabulke. V magnete som sa tam asi nedostanem. Abo 173, toľko má na... Čo, kde kto prvý? Ooo, mamac, zima. Koľko má niekto Golden Circle? 23 352, no za tým? Ja mám 53? No takto. Takto, dovidenia. Počkaj, nie, dovidenia. Diamond Circles. Necháp. Ja som 213. v tabulke najlepších v diamantových cirkloch. Dobre. Emerald cirklo mám iba 2, bohužiaľ. Neviem, si to mám 160. No tu som automaticky, že už ma vidieť, aj keď to takto, pozrite, som 11. A v túto bríkoch tu nebudem nikdy v živote asi. Dobre, možno. Hovorím, musím dlhšie hrať. Tak, tu nebudem ani za života, za smrtej. Tu, na to sa pripravte. Tadá. Tu nebudem nikdy v živote. Ruby Circles, ja mám 3. Zatiaľ, niekto tu má najlepšie 303 tisíc. Silne, tu musia gambliť. No, magnetov mám 8865. Niekto tu má 275 nul. Dobre, takže prekvapilo ma tý Diamond Circles, že som akože... Som proste 213 najlepšie v tabulke. Chápiš to? Ja to nechápem. Musím 2 dny nahrať. Ryby... Môžem dať aj ryby teraz, nie? Môžem. Čiže nie. Confirm. Čiže nie. A poď a ideš, pozri sa. A teraz sa vás vypichne. A teraz skapete, lebo teraz vám skapú oči na tretiu. Ty kakos! Nie! Prečo sa mi zdalo, lebo tam bol satanský znak? No to sa mi asi iba zdalo. A už jedna hviezdička. Máme Tars, čo môžeme kúpiť za Tars. Koľko to? No to určite. Čo mám toľko toho? Koľko to je, mami? Stále jedna hviezdička, super. Tuto zatiaľ ešte mám 10 tisíc iba, tu asi nič ešte nekúpim. Tohto má iba 3 zatiaľ, tam si tiež niečím kúpim, tu už má 2 hviezdičky. A už sa dostala na koniec. A už to brzdí, už to ide pomaly. A tu som nejak skončil, hej. Tak aspoň ďakujem, že ste si pozreli toto video, neviem, či ste ho pozreli dokonca, samozrejme, že to je Samuel, ktorý včera dosiahol 1 milión merch, takže gratulujem a ešte gratulujem k 222. miestu v najlepších cirkloch proste.
Takže, jak sa vám toto mini krátke video, že pozeranie Leadworldu páči?